Cestu na vodopády sme začali v meste Buchau, kde sme zaparkovali a vydali sme sa po turistickom chodníku značenom červenou turistickou značkou. Po 20 minútach sme sa dostali na Buchauerský vodopád. Je to menší vodopád, z ktorého bol krásny výhľad na jazero Achensee. Vodopád je pomenovaný podľa mesta Buchau, neďaleko ktorého sa nachádza. Popri vodopáde sa nachádza aj lavička, kde je možnosť si odpočinúť a sledovať krásny výhľad na jazero. Následne sme ďalej pokračovali po červenej turistickej značke. Približne po pol hodinke sme dorazili do cieľa, ktorým bol Dalfazerský vodopád. Nachádzajú sa pred ním lehátka na odpočinok a taktiež z neho môžeme vidieť jazero Achensee. Vodopád je vysoký 61 metrov. Je tu možnosť aj liesť po feratovej trase obťažnosti D, ktorá je vybudovaná popri vodopáde. Tak si nezabudnite so sebou vziať aj feratovú výstroj. Cesta z vodopádu dole k jazeru nám trvala asi 3/4 hodiny. Prešli sme sa po múle a ďalej pokračovala prechádzka po okolí jazera. Videli sme tu zaujímavé preliesky v tvare lode a vyskúšali sme si tu aj menší zipline. Následne sme sa presunuli autom do mesta